Už niekoľko rokov sa bývalí aj súčasní obyvatelia dedinky Radimov pravidelne stretávajú na podujatí Radimovskí rodáci. Tento rok sa stretli 13. októbra v tabačiarni Holíckeho zámku. Pod záštitou mesta Holíč a obce Radimov sa brány Holíckeho zámku otvorili uplynulú sobotu o 18. hodine, aby privítali Radimovčanov pri príležitosti podujatia Radimovskí rodáci. Cieľom tejto akcie je udržiavať pevné vzťahy medzi súčasnými obyvateľmi obce Radimov s tými, ktorí z Radimova pochádzajú alebo v nej už nebývajú, no stále sa do nej radi vracajú. Akciu otvoril Miroslav Klč, spoluorganizátor tohto ročného stretnutia, svojim príhovorom za prítomnosti holíckeho primátora Zdenka Čambalu, radimovského starostu Jána Provazníka, richtára Radoslava Jurigu a množstva pozvaných hostí. Opýtali sme sa pána Miroslava Klča, spoluorganizátora tohto ročného podujatia, aký má pre neho akcia Radimovskí rodáci význam a čo bolo hlavným cieľom pri organizácii tohto ročného podujatia. Pre mňa to znamená veľké potešenie, pretože stretnúť sa s ľuďmi, ktorých som desiatky rokov nevidel, je niečo nádherné. Zaspomíname si na to, čo sme prežívali ako deti, keď sme mali krásne, radosné detstvo, ktoré dnešné deti už pri tých počítačoch a notebookoch a laptopoch nepoznajú. Tak tešil som sa na to už celý rok prakticky a som rád, že sa nás išlo toľko a verím tomu, že sa budeme pekne zabávať a šťastný dokončíme dnešný večer. Vy ste organizoval toto podujatie. Na čo ste sa sústredili pri organizácii? Tak sústredil. Na to, aby sme pripravili pre ľudí čo najlepšie podmienky. Ďakujeme za pomoc pánovi primátorovi, ktorý nám poskytol túto miestnosť. A pomohali nám aj naši rodáci, spolurodáci, pomohali nám aj podnikatelia, pretože takáto akcia, aká je tu v Holíči, býva málo kde, pretože ak sa aj rodáci stretávajú, tak sa obyčajne stretávajú v rodnej obci. Ale my to robievame aj, treba, tie prvé stretnutia boli v Skalici, v Senici, v Holíči bolo pred 30 rokmi. Pri dýchovej hudbe moravskej skupiny Vonička V-Band, ktorá hudobne sprevádzala hostí počas celého večera, si tak bývalí aj súčasní Radimovčania zaspomínali na spoločné časy prežité v Radimove a sľúbili si tak, že sa o rok stretnú opäť. Oh,